Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Milí bratia a sestry, vybral som taký zvláštny text zo Zachariáša, z proroka, ktorom sa chcem sústrediť na jeden verš, ale budem čítať celú kapitolu, Zachariáš 4. kapitola, aby sme počuli také pozadie toho výroku, ktorý sa často používa ako také heslo. Mojím duchom, hovorí Hospodin. A nie mocou, nie silou, ale mojím duchom. A je to také, by som povedal, snáď až charizmatické heslo, zdôraznenie úlohy Ducha Svätého v Božej práci, v Božom kráľovstve. Ale myslím si, že hodne sa dozvieme, keď sa pozrieme na také historické pozadie tohto povzbudenia, ktoré tu Hospodin hovorí práve Zorobábelovi alebo Zerubábelovi. Takže prosím, ak čítate so mnou, 4. kapitola proroka Zachariáša. Potom sa vrátil anjel, čo so mnou hovoril, a zobudil ma ako človeka, ktorého budia zo sna. Spýtal sa ma, čo vidíš? Odpovedal som, vidím svietnik celý zo zlata s nádobkou na vrchu. Je na ňom 7 lamp a 7 lievikov pre lampy hore. Pri ňom sú dve olivy, jedna napravo od nádobky a druhá naľavo. Opýtal som sa a povedal som anielovi, čo so mnou hovoril. Čo je to, pán môj? Aniel so mnou hovoril, čo so mnou hovoril, mi odpovedal, nevieš, čo to znamená? Povedal som, nie, pán môj. Odvetil mi, to je Hospodinovo slovo Zerubábelovi, nie silou ani mocou, ale mojím duchom. Znie výrok Hospodina zástupov. Kto si ty, veľký vrch? Pred Zerubábelom budeš rovinou. On vyniesie hlavný kameň za pokriku milosť, milosť pre neho. Potom mi zaznelo slovo Hospodinovo. Zerubábelové ruky založili tento dom, jeho ruky ho dokončia a spoznáš, že ma k vám poslal Hospodin zástupov. Kto pohrdá dňom malých začiatkov? Zaradujú sa, keď uvidia v Zerubábelovej ruke kameň a olovnicu. Tých 7 to sú Hospodinové oči, čo prechádzajú celou zemou. Na to som sa spýtal, čo znamenajú tie dve olivy napravo a naľavo od svietnika. Druhýkrát som sa ozval a spýtal som sa ho, čo znamenajú dve olivové ratolesti, čo vyprázdňujú zo seba zlato dvomi zlatými rúrkami. Odpovedal mi, nevieš, čo je to? Povedal som, nie, pán môj. Na to povedal, to sú dvaja synovia, pomazaní olejom, čo stoja pred pánom celej zeme. Tu máme pred sebou apokalyptický text. Apokalyptika znamená, že slovo Božie k nám hovorí zvláštnymi obrazmi, ktorým je ťažko rozumieť a vyžadujú špeciálny výklad. A dá sa povedať, že aj tu vidíme, že vlastne sám prorok nevie, čo to znamená. A ani to tam nie je vysvetlené. Tie dve olivy, na tom je veľa špekulácií. Pravdepodobne sú to dve osoby, ktoré viedli návrat Izraela do zasľúbenej zeme z Babylona. A išlo o Jozu alebo Ješuvu a práve Zerubábela. Prečítam ešte kvôli takej, snáď by sme mohli povedať, nálade, ktorá vládla medzi navrátilcami, nie vždy, samozrejme, ale tá pieseň z Žalmu 126. nádherne vyjadruje to nadšenie, ktoré prežívajú navrátilci.
A práve preto si myslím, že je dôležité sa vžiť. A chceme tomu veršu, ktorý som povedal, že chcem sa mu najviac venovať, šiestý verš, nie silou, nie mocou, ale mojim duchom, hovorí Hospodin, tak potrebujeme prežívať alebo nejak sa vžiť do tej v odzovkách nálady alebo atmosféry tých, čo sa vrátili z Babylona. A 126. žalm hovorí pri najmenšom, ako niektorí to prežívali. Vieme, keď čítame Ezdráša, Nehemiáša, že boli tam napätia, bol strach, niekedy si navzájom ubližovali navrátilci, a jednoducho bola zložitá situácia ekonomická, politická, a rôzna, kultúrne sa tam veľmi ťažko obnovovala tá komunita Izraela. Ale 126. žal nádherne hovorí tí, ktorí videli duchovnú silu toho. Keď Hospodin zmenil údel Siona, boli sme, ako keby sa nám snívalo. Boli sme, ako keby sa... Úžasne dojímavé. Vtedy sme mali ústa plné smiechu. Jazyk plesania. Vtedy sa medzi pohanmi hovorilo, Hospodin urobil pre nich veľké veci. Hospodin urobil pre nás veľké veci. Radovali sme sa. Zmeň náš údel, Hospodine, ako riečiska na juhu, alebo v Negeve. Tí, čo rozsievajú so slzami, budú žať s plesaním. S plačom vychádza ten, čo rozsieva semeno, s plesaním sa však vráti a donesie snopy. Sila tohto žalmu je v tom, že uprostred malých pomerov ohrozenia prežíva radosť z toho, čo robí Boh. A práve ten verš, ktorému sa chcem venovať, ako som povedal, nie mocou, nie silou, ale mojim duchom, je veľmi príhodný práve do takejto situácie, keď po tragike odpadnutia, ak čítate Bibliu a čítate Izaiáš, Jeremiáš, Ezechiel, potom Hozeáš, Amos a tak ďalej, tak nemôžete sa vyhnúť úžasnej ťažobe toho, ako Izrael hnevá Hospodina. Ako ruší zmluvu, je horší ako pohanské národy. Boh hovorí, že je za rozvod, lebo ak Izrael a Hospodin sú, to je zväzok zmluvy ako manželstvo. A Boh hovorí, ja ti dám rozvodný list. Hovorí, netam som počul, že najväčší stres, aký človek v živote môže prežívať, alebo jeden z najväčších, je rozvod. Je to horšie, ako keď vám zomrie partner. Odmietnutie, sklamanie. A práve o rozvode je v hospodinovstiach z Izraela. Neposlušnosť. A v tej tragike tá skončí tým, že Izrael je najskôr vysťahovaný do Asýrie, to je Severné kráľovstvo, a Južné kráľovstvo nakoniec je vysťahované do Babylona. 70 rokov podľa proroctva Izaiáša sú v Babylone. A potom pohanský kráľ Kýros vydá edikt, že tí, ktorí sa chcú vrátiť, sa môžu vrátiť. A vráti sa okolo 50 tisíc možno, do 100 tisíc ľudí, nevieme presne počty. Keď to porovnáte s tým, ako odišli z Egypta, tak je to úbohé. Z Egypta vyšli víťazne so zdvihnutou rukou, hovorí Mojžiš, ako armáda. Egypt je zničený, dá sa povedať. Celá armáda je potopená v Červenom mori. Takže Egypt je decimovaný. A Izrael víťazne odchádza. Keď prichádza, no sú problémy na púšti, nebudeme
teraz prechádzať tým celým. No, ale keď prichádzajú do zasľúbenej zeme, je tam Jozua, iný Jozua, ako aj tu je Jozua, najvyšší kňaz, tam bol Jozua, sluha Mojžišov. A dobíjajú krajinu, stávajú sa pánmi krajiny. Je úžasné víťazstvo. Teraz prichádzajú na povolenie pohanského kráľa Kýra. Prichádza ich zopár. Musia sa vyrovnávať s ľuďmi, ktorí už tam bývajú. Niektorí plačú nad tým, starí, čo sa vrátili, plačú nad tým, že voľa, keď sme videli Šalamúnov chrám, čo ide byť toto za chrámik, prepáčte, že tak slovensky poviem, čo tuto staviame. Tá situácia je tak ťaživá, kultúrne, politicky. Teraz žijú v nárazníkovom štáte, Perská ríša od Indie po Egypt. Ano, tá Palestína práve bola na hraniciach. Ten kráľ Kýros, potom Darius a Xerxes. Príliš sa ani nestarali o to, čo tam v tej zapadlej provincii niekde sa deje. A Hospodin hovorí, toto je centrum môjho kráľovstva. Toto je centrum môjho diania. Keď to porovnáme s tým, čo sa dialo pri, nazvieme to prvý exodus, hej, prvý odchod z Egypta, a toto sa niekedy nazýva druhý exodus, akože odchod z Babylona, tak máme dve situácie, ktoré pre ľudské hodnotenie sú takmer neporovnateľné. Víťazný boj na jednej strane Jozua, vyhladenie národov, tých, ktorí tam pohanú, ako Boží trest. A tu pár ľudí úbohých, ktorí plačú nad tým, čo stavajú. Potom sa boja stavať múry. Keď prišiel Nehemiáš a staval múr okolo Jeruzalema, tak pamätáte si, že v noci išiel, aby ho nikto nevidel. No kde sme? Toto je Božie dielo? Toto je víťazný pokrik? Toto je kráľovstvo Božie? Keď si porovnali, čítali Tóru, aj teda 5 kníh Mojžišových, povedali si, tak Boh voľa kedy robil tak mocné veci, a teraz čo sme my? Prekvapivé je, a o tom práve chcem hovoriť, že uprostred tejto politicko-kultúrno-ekonomickej úbohosti proroci hovoria väčšie veci, ako hovoria vtedy, keď Izrael dobíjal prvýkrát krajinu. Hovoria, tento chrám bude slávnejší, hovorí Malachiáš, ako ten prvý. Prečo? No, nevieme, ale pravdepodobne preto, že do toho druhého chrámu prišiel Mesiáš osobne. Tento prorok, to, čo sme tu čítali, vidíme, že tu sú dvaja služobníci, ktorí stoja pred Hospodinom. Nič takého veľkolepého duchovne, toho duchovného sveta, nečítame pri odchode Izraela z Egypta. Áno, Mojžiš hovorí s Hospodinom, áno, postavili najskôr stan zmluvy, potom neskôr Šalamún postavil chrám. To sú veľkolepé veci, ale ako keby ten duchovný svet, pozadie za tým, bolo istým spôsobom skryté. Máme prvoplánový obraz histórie, kultúry a udalosti v tomto svete. V tom druhom návrate z Babylona vidíme v tom prvom pláne niečo, čo je, čom sa dá pohrdať. Čo môžete povedať? No, nebolo ich veľa, samé problémy, chrám malý, závislí na pohanoch. No, to snáď nás najviac môže provokovať. Ako môže kráľovstvo Božie byť budované pomocou politických rozhodnutí pohanských kráľov? Najskôr Kýros, potom keď im zastavili stavbu chrámu, tak písali list Dariovi, no a ten to nebol priamy pokračovateľ Kýra, no tak on vyhrabal v nejakých archívoch
lebo už ani nevedel, že to, čo sa tam deje v tej provincii, tak vyhrabal a potom zistil, že Kýros naozaj povolil Židom stavať chrám a prikázal im, aby teda, kto chce, aby to bolo zaplatené zo štátnej pokladne a tak ďalej. Tak dokonca tam bol napísal list, že ak niekto tomu bude brániť, tak bude synom smrti. Tak perský kráľ a vôbec tí despoti východní, tak to, ak ste neposlúchli čokoľvek, tak išlo vždy o život. No. Takže tie východné despocie sa nám až tak veľmi nepáčia. My máme radšej grécku demokraciu, aj keď je to zmetok. No. Ale to nejdeme dneska riešiť. Dôležité je uvedomiť si, že tu máme situáciu, kde potrebujeme vidieť za fasádu. A to by som chcel, aby sme si všimli na tom slove nie mocou a silou, ale môjim duchom. Žiaľ, tento ekumenický preklad tam dáva malé d, ako keby išlo len o nejakého, proste nejakú silu, ale myslím, že jasné je, že preklad má byť s veľkým D, že týde o Božieho ducha, Ducha Svätého. Tento výrok mojim duchom, nie silou, mocou, je heslom mnohých cirkevných aktivít. Je to vlastne novozmluvné heslo, dá sa povedať. Mimochodom, tá historická situácia druhého chrámu, tak sa to volá po návrate z Babylona, je veľmi podobná situácii cirkvi. Nemáme tu už teokraciu v tom zmysle, že máme štát alebo máme politickú moc. Izrael žije akoby medzi národmi, má síce Zerubábela ako miestodržiteľa, to bol potomok Dávidov, teda on mal nárok na trón. Mimochodom, zaujímavé je, že ho poverili stavaním chrámu a vôbec vedením toho, on si mohol nárok, on mohol viesť zburu proti Perzii a proste sa povedať si, že on je kráľom. No, nevieme, ako skončil a tak ďalej. Pre nás je dôležité to, že to slovo mojim duchom nás, ako som povedal, uvádza za fasádu, ktorú vidíme a potrebujeme vidieť slávu, ktorú Boh zjavuje napriek vonkajšej úbohosti. Myslím si, že to je niečo, čo potrebuje aj moderný kresťan. Cirkev, neviem, v ktorom štáte na svete, je naozaj kultúrne, politicky, ekonomicky naozaj obdivuhodná. Ak je ekonomicky silná, väčšinou je duchovne úbohá. Ak je duchovne silná, väčšinou je ekonomicky úbohá. O politike už ani nehovorím. Ak je cirkev politicky vplyvná, tak väčšinou je to veľmi, veľmi smutné. Tým nechcem povedať, že sa nemáme vyjadrovať k politike, alebo že nám to má byť jedno, že sa nemáme modliť, alebo že kresťania nemajú tam nič robiť. Teraz hovorím o cirkvi ako celku. Neviem, ak máte iný pohľad, povedzte, ja vám dojem, že keď sa pozriem na tú situáciu, aj v dejinách cirkev tento pohľad politicko-ekonomicko-kultúrny predstavovala vždy. Takže si poviete, no, sila, ekonomika a umenie je niekde inde. Myslím, ako kráľovstvo Božie. Áno, cirkev mala bohatstvo, áno, cirkev mala umenie, áno, cirkev mala politický vplyv, ale sa pýtate, ale kde je kráľovstvo Božie? Teda tá cirkev ako inštitúcia nás príliš neuchvacuje. A za tým, keď vidíme skutočnú cirkev ako fasádu úbohu, tak je pôsobenie Svätého Ducha. A v tom verši ale máme, že to je slovo Zerubábelovi. Neviem, či ste o tom niekedy rozmýšľali. Keď čítate Božie slovo, tak je nesmierne dôležité pýtať sa, komu je to povedané. Lebo tam jasne hovorí prorok, teda Hospodin hovorí, teda anjel hovorí tomu prorokovi,
To je Hospodino slovo Zerubábelovi. Nie silou ani mocou, ale mojim duchom, znie výrok Hospodina. Ak je to Zerubábelovi, je to aj mne? Je to aj pre nás? Akým právom si chceme privlastniť to, čo tu Boh odkazuje nejakému miestodržiteľovi? Hej? Potomkovi Dávida, kráľovi. Teda princovi, niekomu, kto má nárok na trón. Hej? Samozrejme, že na tróne bol najskôr Kýros, neskôr Darius a potom Xerxes, Artaxerxes a tak ďalej. Myslím si, že je veľmi dôležité si uvedomiť, kto bol Zerubábel, aby sme mohli nájsť analógiu s tým, či si to môžeme privlastniť. Tak v prvom rade Zerubábel bol medzi navrátilcami, zrejme jeden z vodcov navrátilcov, teda navrátenia k Hospodinovi do krajiny, a zároveň staval chrám. Takže ak chceme toto heslo mojim duchom aplikovať, tak sa musíme pýtať, či môj život vedie k návratu k Hospodinovi a či moja práca stavia chrám. No, či tam je analogia. Lebo ak si vymyslím nejaké náboženské programy alebo nejakú teológiu alebo niečo a si myslím, že duchom Božím, hej, že to heslo mi pomôže, tak tento verš veľmi jasne hovorí, že je to slovo pre Zerubábela a v novej zmluve, nová zmluva je obdobie Ducha Svätého, to asi vieme od letníc, v novej zmluve Duch Boží podporuje stavbu chrámu, chrám je dnes cirkev, a návrat k Hospodinovi, čo je evanjelium. Evanjelium je volanie k návratu k Hospodinovi. Teda to, čo Zerubábel viedol ako Židov z Babylona do Palestíny, návratu do zasľúbenej zeme, tak evanjelium volá človeka z hriechu k tomu, aby urobil pokánie a zmieril sa s Bohom. Takže mojim duchom, ak tvoj život je život v duchu evanjelia, ty si sa vrátil k Hospodinovi, ty voláš ľudí evanjeliu, tak môžeš si s malým Z dať som Zerubábel. Rozumiete mi, čo chcem povedať? Analogia. Áno, môj život vediem k návratu k Bohu a starám sa o to, aby rasla cirkev, chrám Boží. 1. Korintianom 3.16 jasne hovorí, chrám Boží ste vy. Takže chrám, ktorý Izrael staval, to bola ešte stará zmluva, je dnes cirkev. Tam, kde sa dvaja, traja zídu, Ježiš hovorí, som uprostred nich. Tam, kde Boh býva, tam je chrám. Takže každé stretnutie cirkvi, ja teraz nehovorím o cirkvi ako inštitúcii, ale kde sa dvaja alebo traja zídu v mene Ježišovom, tvoria Boží chrám. Samozrejme, musia sa stretnúť menej Ježiš a rozmýšľať o tom, čo Pán nás vedie, aby sme robili. Hej. Takže kde sa veriaci stretnú a debatujú o niečom úplne inom, tak v momente netvoria chrám. Ale rozumiete, že každý kresťan je v istom zmysle chrám Boží, to tiež nám písmo hovorí. Vaše telo je chrám Boží a cirkev, spoločenstvo je chrám Boží a tam, kde sa v mene Ježiš stretávajú, tam sme. Tam tvoríme príbytok Boží. Takže meno, teda slovo Hospodinovo Zerubábelovi je výzva k tomu, aby Zerubábel uprostred tej, dovolte mi povedať, úbohosti na pohľad, videl za fasádu a videl slávu toho, čo Duch Boží robí, keď Zerubábel očakáva na Ducha Božieho. Toto je, myslím, absolútne kľúčové a extrémne dôležité. Ak chceme rozumieť výroku alebo výzve, nie silou, nie mocou, ale mojim duchom, hovorí Hospodin. Ak chceme spoľahnúť na ducha, tak musíme sa naučiť rozlišovať medzi tým, čo nazývam fasáda, hej, nazývame to politicko-ekonomicko-kultúrna situácia, to znamená to, ako
sme bohatí, to, aký máme vplyv v politike, kultúre, umení alebo kde. A medzi tým, čo keď evanjelium znie v duchu Božom, aký slávny výsledok prináša. Je súčasťou Božieho kráľovstva, ktoré vidí prorok, vidí ho v obrazoch apokalyptických, to je zaujímavá vlastnosť apokalyptiky, že väčšinou, ak nie vždy, apokalypticky sa vyjadrujú autori vtedy, keď je Boží ľud prenasledovaný, keď je v defenzíve, keď je na tom zle. Teraz hovorím o politickej situácii. Takže mimochodom apokalypsa, Hollywood zmenil apokalypsu na niečo hrozivého, ako keby išlo o nejakú katastrofu. V Biblii apokalypsa znamená odhalenie, zjavenie a asi by sme si mali veľmi jasne upraviť slovník, ak chceme rozumieť Biblii, aby sme neprichádzali k biblickému slovníku s definíciami z Hollywoodu alebo z nejakej... Rozumieme to, hej? Apokalypsa, grécky, odhalenie, odkrytie, otvorenie. Takže apokalyptické texty sú odhalením tajomstva za tým, čo môžeme vidieť bežnými očami, aby nám Boh ukázal, čo sa deje v realite. Nie silou, nie mocou. To sú dve slová, ktoré pravdepodobne, oni sú dosť synonymické, ale v hebrejčine jedno skôr znamená o armádnej a kolektívnej sile. To znamená Babylon, hej, kolektívna. Hej, spojme sa do jednoty, postavme vežu a vybojujme proste sila kolektívu. A to druhé slovo hovorí skôr o energii veľkých ľudí, o sile človeka. Teda nejakí jednotlivci môžu mať moc, silu, nadanie, energiu. Takže nie kolektívnou silou, nie spoliehaním na nejakých veľkých jedincov, ale mojim duchom. No, myslím si, že toto všetci veľmi ľahko prežívame, alebo k tomu to zadostaneme. Keď chceme budovať cirkev a chceme ľudí viesť k Hospodinovi, chceme k evanjeliu. Potrebujeme peniaze, potrebujeme kultúrne priestory, hej, nejakú miestnosť, potrebujeme nejaký vplyv, potrebujeme nejaké médiá, potrebujeme silu a moc. Potrebujeme ľudí, potrebujeme... No, vy viete, to robíte niečo s cirkvou a robíte niečo s evanjeliom. Koľko vecí je potrebné, aby sa niečo mohlo diať? Organizačne, finančne a tak ďalej. Veľmi ľahko zabudneme, že keď sa nám všetko podarí zorganizovať a nečakáme na to, že Duch Boží to uchopí, že to celé vyjde na prázdno. Samozrejme, že toto neznamená, že silu a moc treba zahodiť, pretože ak hovoríme o odchode Izraela z Egypta, pôsobil tam Duch Boží alebo nie? No, myslím si, že nebude nikto, kto by tvrdil, že nie. Boh je trojediný, a vždy pôsobí v Trojici. Takže Duch Boží bol na Mojžišovi, Duch Boží bol na Jozuovi, potom na tých starších. Proste nachádzame v Tóre, teda v piatich knihách Mojžišových, Ducha Božieho ako pôsobiaceho. Používa armádu, používa Mojžiša, používa silné osobnosti. V sudcoch používa charizmatických sudcov, teda vodcov. Hej. Takže keď tu hovorí prorok, alebo teda Hospodin hovorí Zerubábelovi, nie silou a nie mocou, tak nehovorí, že nepotrebujeme ľudí, nepotrebujeme financie, nepotrebujeme priestory, nepotrebujeme kultúru, nič nepotrebujeme. Ten hovorí, že podstata alebo výsledok nebude záležať na tom, čo budete vidieť, ale bude záležať na tom, či to uchopí Duch Boží. A mám dojem, že to je dosť ťažké.
Lebo z mojej skúsenosti, už som dosť starý a zdá sa mi, že už môžem hovoriť aj zo skúsenosti, kresťania a vôbec ľudia máme také, by som povedal, sklon k krajnosti. Že buď jedno alebo druhé. Buď spoliehame na organizáciu a ľudí, alebo potom sa modlíme a Pán sa postará. Veľmi peknú vetu som voľaké dávno čítal o Dwightovi Moodym. Viete, kto bol Moody? Evangelista na prelome 19. a 20. storočia. Veľmi vplyvný svetový. Moody sa volal. A o ňom niekto povedal, že Moody, keď pripravoval evangelizáciu, tak sa modlil tak, ako keby nič na tej evangelizácii nerobil. Hej? Fyzicky. Ako keby sa nič neorganizovalo. Ale keď organizoval, tak sa staralo tú organizáciu, ako keby sa vôbec nebol za to modlil. Hej? Teda, že na obidve tieto stránky, aj tú, nazvime to, fasádu, hej, čo vidíte, hej? Ľudia, peniaze, priestory, čas, proste množstvo vecí treba zorganizovať, dal taký dôraz, ako potom, keď mali modlitevnú chvíľu a prosili Bože, nech tvoj duch do toho vstúpi. A to je zmysel toho textu. Keď hovorí nie silou a nie mocou, tým nechce povedať, že ja ľudí nepotrebujem a nepotrebujem organizáciu, nepotrebujem, aby ste na čo robili. A zmysel toho je, úspech bude závisieť na tom, či v tom bude duch Boží. Ako, a toto je veľmi kresťanská zvesť. No, tam sa veľmi pekne dá, už som to spomenul, vidieť, ako títo navrátilci a ten spôsob, ako navrátilci existujú politicko, kultúrne a tak ďalej, sa veľmi podobá neskôr cirkvi. Tak to vyzerá, ako keby Boh bol vzdal. Samozrejme, Boh nič nevzdáva, v tom zmysle mal to v pláne. Ale tú teokraciu, ktorú založil s kráľmi dávidovskými, už neobnovil. Už Izrael nikdy až do príchodu Mesiáša nemal kráľov a vládli mu kňazi. Takže Zerubábel bol miestodržiteľ, ale veľkňazi boli vo vedení. Takže môžete vidieť, ako v Izraeli také štyri formy vedenia. Najskôr to boli patriarchovia, hej, od Abraháma po Jakuba, po Mojžiša, potom to boli proroci, Mojžiš, charizmatickí sudcovia, potom to boli králi a tu boli teraz kňazi. Takže dá sa povedať, že všetky typy vedenia v Izraeli zlyhali, to je tá tragika Izraela. Prišiel Mesiáš a Izrael ako celok ho zavrhol. Hej, samozrejme, nie všetci, máme apoštola Pavla, máme apoštolov a tak ďalej. Ale to je tragika Izraela, ale keď sa pozeráme na to, ako cirkev funguje, ja mám obavy, že cirkev má podobnú tragiku v sebe. Že je to bolesť Božia nad tým, ako cirkev funguje a tá výzva mojim duchom si myslím, že je mimoriadne dôležitá pre každú našu činnosť. Pre všetko, čo robíme, zvlášť keď chceme byť ako Zerubábel. Evanjelium a chrám a cirkev. V Novej zmluve je jasne povedané, ak chceme patriť Bohu, tak musíme byť vedení Duchom Božím. Hej? Rimanom 8.14. Lebo tí, ktorí sú vedení Duchom Božím, tí sú synovia Boží. Čo to znamená vedenie Duchom? No, vedenie Duchom znamená, že túžby, ktoré Duch pôsobí, sú v tvojom živote primárne. Hej? Galatianom ja si hovorím, že máme staré túžby, telesné, a máme duchovné túžby znovuzrodeného človeka. A to je, navzájom sa to bije, 5. kapitola Galatianom to jasne hovorí, hej, aby ste nerobili to, čo chcete. Hej, telo, telesnosť proti duchovnému, hej, sa bije.
Ale potom Galaťanom nás vyzýva k tomu, aby sme nielen žili duchom, čo je byť znovu zrodený, ale aby sme aj chodili duchom. Hej, Galaťanom 5. kapitola 25. verš. Hej, takže 16. verš Galaťanom hovorí, kráčajte duchom a neurobíte žiadosti tela. Hej, kráčať, ako tam je to slovo akoby prechádzať sa. A potom je 25. verš, ak žijeme duchom, aj choďme duchom, a tam je slovo ako keby, že pochodujte duchom. Hej. Tam je slovo také, že stoicheo, grécky, proste oveľa ráznejšie. Hej. Teda nie len, že sa prechádzame a žijeme, ale rozhodujeme sa veľmi rázne v duchu. Takže duch, kresťanský život absolútne závisí na tom, ak chceme byť synovia Boží, či duch Boží rozhoduje v nás. Či má autoritu. Hej. Ja vám prečítam úryvok z Martina Lloyd-Jonesa. On mal také tri prednášky. Autorita Ježiša Krista, autorita písma a autorita Ducha Svätého. A hovorí toto. Chcem vám pripomenúť, že z praktického hľadiska je toto naše tretie oddelenie, teda tretia časť autorita Ducha Svätého, najdôležitejšie zo všetkých. Teda autorita Ježiša Krista je tu, autorita písma. Všimnite si, že hovorím z praktického hľadiska. Je to preto, že všetko, o čom sme doteraz uvažovali, pre nás nemusí mať žiadnu hodnotu, teda autorita Krista, autorita písma, nemusí mať žiadnu hodnotu, pokiaľ nepoznáme a nezažijeme autoritu Ducha Svätého. Môžeme študovať autoritu pána a písma čisto intelektuálnym spôsobom. Môžeme mať intelektuálne presvedčenie, ale to nevyhnutne neovplyvňuje náš život a našu prácu. Iba keď na nás začne pôsobiť autorita Ducha Svätého, vtedy sa všetky tieto veci stávajú skutočnými a živými a pôsobia na nás mocou. Skutočnými, reálnymi, živými a pôsobia na nás mocou. Viac než to, všetko, čo veríme o písme a o pánovi, sa dá aplikovať v našej službe a tak byť relevantným pre svet a jeho situáciu, len ak som pod autoritou a mocou Ducha Svätého. A všetko, čo viem o autorite písma a pána, má vplyv na svet, len ak som pod duchovnou autoritou Svätého Ducha. Takže z praktického hľadiska nie je pochyb, že toto je najdôležitejšia vec zo všetkých. Tak to je Martin Lloyd-Jones. Tá kniha vyšla 1958, takže to už je pekných pár rokov. Netreba ísť ďaleko, aby ste našli, že kresťan je človek v Kristovi, hej, a že je, má sa modliť v duchu. Má chodiť v duchu, má byť naplňovaný duchom. Proste tie výzvy sú tam neustále smerom k Duchu Svätému. Samozrejme, že asi rozumieme, prečo inštitucionálna cirkev, teda ľudia, ktorí majú na starosti v cirkvi poriadok. Lebo v cirkvi máme ľudí, ktorých zaujíma čisto, tak by som povedal, prežívanie, experiencia. To, že či zažijem ducha. Hej, a o nič iné mi nejde. Čo je v poriadku. Ako. No ale potom máme ľudí, ktorí chcú mať v cirkvi organizáciu, poriadok. Hej. No a medzi týmito dvomi skupinami ľudí, ak to tak nazvem, je obyčajne mierne napätie. Pretože ja, ak som ja neviem, kazateľ starší zboru alebo nejaký organizátor, no, tak mne ide o to, aby ten program a to správanie bolo istým spôsobom učesané. No, ale ak mi ide čisto to, aby som niečo zažil, no tak ja by som rád, keby to časovo nebolo obmedzené, keby program bol úplne možno neexistujúci, alebo taký voľný, že proste práve to, čo nás baví, to teraz bude. No a tieto dve veci, hej, sú v nejakom napätí. No a keď si nedáme pozor na autoritu písma a na autoritu Ježiša Krista, o ktorej Lloyd-Jones tiež káže, tak veľmi ľahko namiesto Božieho ducha si pomýlime nejakého iného ducha.
Hej. Takže ja kážem dnes o tom, že máme pracovať a modliť sa, aby pracoval Duch Svätý, rozumiete mi? Zároveň ale chcem vyjadriť pochopenie pre ľudí, ktorí hovoria, dajme pozor na tú fasádu, lebo občas títo, ktorí sú tak veľmi duchovní, prichádzajú s tým, že to nie je z ducha, ale z brucha. Že proste, mne sa to páči, minule to bolo z ducha, tak to aj dnes bude z ducha. No ale duch je mysteriózny a to, čo včera sme prežívali, že bolo z ducha Božieho, dnes už je iba mlátenie prázdnej slamy. Zažili ste to? Tá istá pieseň, ten istý človek, tá istá modlitba, tá istá... Ale je to prázdne. Prečo? No lebo duch kam chce veje a on používa to, čo on práve chce a nemôžeme ho uchopiť do nejakých modelov. Hej, že včera som začal kríkom haleluja, tak aj dnes. Hej, lebo to Boh včera použil. Možno dnes chce, aby sme boli ticho. A včera sme boli ticho, zajtra možno treba niečo iné. Dnes sme klačali, zajtra máme skákať. Ja neviem. Ne? Hej. Jednoducho, nemôžeme predpovedať, ako duch bude pôsobiť. Pravdepodobne Quakeri, keď začali s tým, že boli ticho a čakali, mali veľké úspechy, preto ich volali Quakeri, lebo údajne tam, kde Quakeri kázali a sa modlili, tak sa triasla zem. Hej? Quake. No. No ale dnes, keď sedia hodinu a nič sa nedieje, sú ticho, ja som si neistý, že to duch k ním hovorí. Možno, že áno, ja neviem, pán vie. Ale už to nie sú Quakeri. Už je to tradícia, ktorá má istú neviem, hodnotu, či úctu, alebo čo. Ale ak tam pôjdete, možno, že nezažijete pôsobenie ducha. Prečo? Takže rozoznávanie duchov je mimoriadne dôležité, aby sme rozumeli, že keď sa hovorí mojim duchom, tak nespoliehame na fasádu, na to, čo aj tak musíme robiť, ale pýtame sa, kde je Duch Boží. Keď Elizeus zobral ten Eliášov plášť, udrel po Jordáne, a pamätáte sa, čo tam povedal? Kde je Duch Boží? Kde je Duch Eliášov? Nespoliehal na plášť, ani na tú, ako to urobil, ale kde je Pán? Kde je Pán? To je naša otázka. Pri každom zhromažení, pri každej modlitebnej chvíli, pri každom stretnutí s Pánom by sme sa mali pýtať, v čom je Duch Boží? Kde je Duch Boží? Ako to bude dnes? Ako to bude teraz? Pre vedúcich je to veľmi náročné, pretože ja ako kazateľ som bol rád, keď som pozrel na hodinky, začali sme vtedy, skončili sme vtedy, všetko bolo predpovedané. Žiaľ, v cirkevných zhromaždeniach sa predpovedá program. Dnes máme takýto program. Už len konferenciárov potrebujeme a nejakých. Hej, na to. No, proste Duch Boží nás vyrušuje a zvlášť vyrušuje tých, ktorí chcú program. No. Ale ak ho nemáme, nemáme život. Ne? Takže nie silou, nie mocou, nie organizáciou, nie nadaním ľudským, ale aby tom bol Duch Boží. To je naša primárna túžba, naša primárna modlitba. Pane, predkladáme ti svoju prípravu, hej? Neviem, chcete štúdium, alebo organizáciu, alebo peniaze, alebo neviem, umenie, piesne, ktoré spievame, hej? Tréning. Hej? Keď sa nenacvičíte piesne, no tak to bude falošné, alebo ak to bude znieť. No ale ak do toho duch nevstúpi, tak nemáme Pána. Takže rozoznávanie duchov, dať pozor na to, aby sme neboli telesní, lebo telesnosť je duchovný stav. Hej. Ono to znie ako, že je to z tela. Áno, je to z tela, ale je to duch. Hej. Proste to, čo Biblia nazýva telesnosťou, je duchovný stav. No a samozrejme, dary ducha, pre ktoré platí toto, čo sme tam čítali o Zerubábelovi, to je krásna veta. Kto si ty veľký vrch pred Zerubábelom? Budeš rovinou. Proste veľký vrch, tam si môžete dostaviť, čo chcete. Od
neodstrániteľných hriechoch, zlozvykoch, cez organizačné politické sily až po finančné situácie a nemoci. Keď Duch Boží pôsobí, kto si ty veľký vrch? Ako prorokoval Izaiáš, že každý vrch bude rovinou a každé údolie sa vyrovná pred Hospodinom. Teda to sú síly Ducha Božieho, ktoré potom pôsobia. Takže nie silou, nie mocou, ale mojim duchom. Len zopakujem také hlavné myšlienky. V živote neexistuje žiadna situácia ani žiadny problém, ktorý by sme nemuseli alebo nemali riešiť pod mocou Ducha Svätého. Teda čokoľvek kresťan chce robiť, by malo viesť buď k evanjeliu alebo k cirkvi. Ak to, čo robíš, absolútne nesúvisí ani s evanjeliom, ani s cirkvou, tak dovolím si povedať, že to nemáš robiť. A tam platí aj pobyt na pláži, o ktorý ste počuli. Lebo pobyt na pláži, ak ťa regeneruje, tak je to súčasť práce na cirkvi. Ty si cirkev. A ak potrebuješ oddych, tak ho môžeš mať na pláži. Ale urob to pod vedením Ducha Božieho, akože áno, Pane, toto je moje telo, ktoré som ti dal, alebo dala, a tak ho obnov v tomto prostredí, kde si ma doviedol. Dáva to zmysel? Je veľmi nebezpečné mať dovolenku z duchovných vecí. Proste, ak si poviem, tak teraz si idem oddychnúť, tak ani evanjelium, ani cirkev, ani Pán ma nezaujíma, môžem sa menej modliť, môžem menej rozmýšľať, proste idem si užiť, zapnem si niečo. Hej. Satan to využije a nalie ti toľko jedu, a toľko špiny a toľko blenu do toho, že sa budeš roky z toho vystrabovať. Lebo si dal dovolenku od Pána. Neexistuje vec v živote kresťana, pri ktorej by sme sa nemali modliť tvojim duchom, Pane. Nech tvoj duch je nad tým. Kresťanský rast je nesmierne závislý na tom, či vieme rozoznať, kedy je to duch Boží a kedy je to niečo iné. Neviem, či to vidíte ako problém, mne sa to zdá dosť závažný problém. Mnohí kresťania, už som to neraz počul, jedni hovoria, wow, Duch Boží pôsobil, iný, no ja som to nešiel prežiť. A to sa môže týkať kázne, alebo nejakej prednášky, alebo nejakej konferencie, nejakej udalosti. Jedni vnímajú ducha, iní nie. Bol tam duch, nebol? Je možné, že na jedného pôsobil, na niekoho nie. Ale tým, že Duch Boží pôsobí mysteriózne, ako Ježiš jasne povedal, Jan 3.8, Nikodémovi. Duch kam chce veje, a nevieš odkiaľ kam veje. A keď sa modlíš za Ducha Božieho, modlíš sa za prekvapenie. Za niečo, čo si nečakal a potrebuješ naozaj pokorne rozmýšľať, či Pane, je to teba, je to tvoj duch alebo nie. Takže kresťanský rast mimoriadne závisí na tom, či rozoznáme duchov. Ak ho nerozoznáme, môžeme sa dostať po vplyv naozaj zlého ducha, zlého učenia, nejakého cestia a ani nevieme, že už to nie je Duch Boží, ale je to niekto iný. Výsledky, a to je si myslím mimoriadne dôležité, a preto som tak hodne hovoril, snažil som sa opísať tú situáciu pri prvom exode, teda z Egypta, a pri druhom. To porovnanie, skúste si to v Biblii porovnať. To sú dve odlišné situácie. Obidve sú kráľovstvo Božie. Ale v tej druhej, ak chceme vidieť Božiu slávu, potrebujeme vidieť za fasádu. Potrebujeme vidieť za politickú, za ekonomickú, za kultúrnu situáciu. Tam, kde sa nám zdá, že však o čo tu ide, tak Boh hovorí, toto je moja sláva. Toto sú dvaja, ktorí stoja pred Hospodinom. Krásne je na tých olivách, ja som apokalyptiku príliš nevykladal, ale
jednoduchý výklad je, že to zásobovanie duchom Božím ako olej je permanentné, pretože priamo zo stromov to tečie do tých nádob. Je tam 7 tých svietníkov a každý má 7 rúrok, takže máte 49 proste zásobovacích kanálikov a nikdy ho nie je nedostatok. A Hospodin sľúbil, že vylejem svojho ducha. Takže ak chceme žiť kresťanský život, potrebujeme ho žiť v duchu, potrebujeme rozoznať Ducha Svätého a modliť sa o jeho plnosť a o jeho ovocie. Pane, ďakujeme, že si poslal v plnosti svojho ducha. Daj nám milosť, aby sme vo svojom srdci, vo svojej mysli boli pripravení a otvorení pre neho, pre jeho pôsobenie, pre jeho tajomné, prekvapivé dielo a zároveň jeho čistotu, svetosť a náročnosť. Amen.